Čaute priatelia, prihováram sa vám z našej, respektíve asi skôr z mojej Good Vibes TV. Už asi týždeň vám natáčam toto video, ku ktorom som sa dostal až teraz. Veľmi sa vám ospravedlňujem, že to nebolo skôr. Chcel som vám ešte pred začiatkom októbra, alebo hneď na začiatku októbra spomenúť pár noviniek, zaujímavostí, ktoré aplikujeme v gyme a idem to teraz vymenovať hneď za sebou. Pôjdem v takom poradí, aby to dávalo celé logiku. Toto je náš Good Vibes CrossFit kalendár. Rozhodli sme sa, že chceme sa o našich aktuálnych členov, teda aj o vás starať takým spôsobom, že pre vás budeme pripravovať rôzne aktivity. Neviem, že sme to teraz nerobili, ale aby to bolo prehľadné, aby ste si vedeli naplánovať mesiac a svoje tréningy a svoje aktivity, ak by ste sa teda týchto našich aktivít chceli zúčastniť, tak sme sa rozhodli, že vám to budeme dávať vopred vedieť. Ja sa pokúsim vždycky pripraviť takúto nejakú formu kalendára na mesiac vopred, tak aby ste ho dostali ešte v predchádzajúcom mesiaci. Čo tam v tom kalendári môže byť? Ja pôjdem step by step a vždy k tej veci aj poviem taký ten core, alebo to najdôležitejšie. Najviac teraz rezonuje, keďže dneska bola prvá, že special class, tak rezonujú tie special classes. Na október sme si pre vás pripravili takú klasiku, ako to aj kedysi bývalo, gymnastiku a spieraň. Gymnastika bola dneska 9. o 6. a ešte bude o 17. a spieranie bude koncom mesiaca 24. takisto o 6. a o 17. Tie special classes budú nepravidelné. Budeme ich dávať podľa toho, aký je o ne záujem, aké sú kapacity daného trénera, ktorý sa im bude venovať, lebo primárne to bude mať pod palcom jeden tréner, napríklad tú gymnastiku Iva, už keď sme ju teda spomenuli. Tieto lekcie nebudú zapísané vopred v Sugarvode, malo by to byť také prekvapko, takže vy beťári, chcem vás veľmi pekne poprosiť, aby ste nevyzvedali. Samozrejme musíte sa s tým uspokojiť, že keď sa chcete zlepšiť v gymnastike, tak pôjdete na special kurz alebo special class gymnastiku a či tam už budú tvoje vysnívané pistol squaty alebo tvoje nevysnívané toast to bary, to už sa nechaj prekvapiť. My vždycky do týchto special classes si pichneme ešte aj nejakú špecialitku, niečo také, napríklad dneska tam Iva dala kotrmelce, alebo kotule letmo, takže naozaj dá sa to povedať, že je špecialitka, aby sme zažili aj niečo nové, aby sme robili niečo iné ako na štandardných lekciách. Ja si rovno idem fajkať, že čo som vám už obkecal, aby som sa k tomu nevracal. Tieto special classes budú takisto zapísané aj v streame. Bude to náhrada štandardnej crossfitovej lekcie. To znamená, že dnes sme špeciálnou lekciou gymnastiky nahradili crossfit o 6. a crossfit o 17. To znamená, že pokiaľ teba nezaujíma náš kalendár, je ti jedno, čo budeš chodiť cvičiť a normálne sa štandardne prihlasuješ na tréningy podľa toho, že kedy ti to časovo vyhovuje, tak vôbec toto nemusíš brať do úvahy. Proste namiesto klasického crossfitu zažiješ špeciálnu lekciu. To je všetko. Zacvičíš si tam, niečo nové sa naučíš a ešte to bude aj sranda. Takže asi toľko k špeciálnym lekciám. Čo by vás ešte mohlo ohľadom špeciálnej lekcii čakať do budúcna? Možno to bude nejaký bodybuilding, možno to bude nejaký strongman a napadá ma ešte teoreticky možno nejaký conditioning, i keď nám už leto skončilo, ale tak mašiny máme. Takže asi takéto nejaké veci v talóne máme. Samozrejme, ak bude, poviem príklad, teda zase gymnastika, o ňu veľký záujem, tak sa ku nej budeme vrácať častejšie, možno každé 3 týždne a podobne. Ale stále platí, že to bude nepravidelné. Náplňou našej práce a našej ponuky je CrossFit ako taký a toto by malo byť naozaj niečo od nás, pre vás. Že si niečo pre vás pripravíme, musíme to naplánovať, pripravíme sa, ako vám to predať, ako vám to upraviť a teda. Takže má to tiež nejaké svoje úskalia, ale my sa s tým radi pobijeme a budeme radi teda, keď si tie lekcie užijete. Ďalšia novinka, ktorú ste si tiež asi všimli v tomto kalendári sú, že ja som slepý. Heavy Days. Heavy Days je štandardný crossfitový tréning. V crossfitovom rozvrhu v streame bude zapísaný klasicky ako crossfit. My vám len dávame vedieť, ktoré dni v mesiaci sa na crossfite nestretnete so štandardným metconom, teda workoutom, s klasickým conditioningom. Nevravím, že tam nebude v závere nejaká tabata alebo nejaký finisher alebo niečo také, ale core toho tréningu bude tvoriť nejaký silový cvik. Hej, poviem príklad, najbližšie tam je naplánované, myslím, že maxka na 4 reps, striktný tlak a všetko bude tejto jednej disciplíne na tej lekcii podmienené. Od rozcvičky až po cooldown. Takže asi tak.
Na rozdiel od špeciálnej lekcie, ten heavy day bude prebiehať tak, že keď bude na ten deň naplánovaný heavy day, tak nebude iba o 6. a o 17. ale bude každý deň, na každom crossfitovom tréningu. To znamená o 6., o 8., o 16., o 17. a o 18. Ďalšia vec, ktorá je novinkou, ktorú vám dávame vedieť a ktorá tiež bude súčasťou klasických crossfitových lekcií, budú girl workouty a hero workouty. Oni sú tam zelenou v tom rozvrhu. Zase, bude to klasická crossfitová lekcia, nebude sa to volať inak. Opäť, keď ťa to nezaujíma, že na aký tréning ideš, tak vlastne pre teba sa stále nič nemení. Keď to bude počas pracovného týždňa, zase to bude o 6., o 8. a po obede o 4., o 5., o 6. Bude to štandardný crossfitový tréning, ktorý bude mať svoje štandardné časti, rozcvičku, nejakú tú skillovú záležitosť alebo silovú, potom tam bude metcon. Samozrejme, niekedy sa môže stať, že ten metcon, hlavne tie hero workout, niekedy bývajú aj 30-minútové, tak možno, že náplňou tej lekcie bude len samotný ten workout. To vám tam dávame ako taký ťahák proste. Mnohí z nás majú radi tieto workouty, oni sú také, že sa opakujú a že sa vieme potom tam sami seba prekonávať, býva to taká dobrá naháňačka a teda. Ale opäť platí, ten tréning je vhodný pre každého. Iba v skratke girl workouty, to sú také notorické známe workouty, ktoré majú ženské mená, napríklad Annie, Fran a teda je ich fakt veľa. A vieme si ich kedykoľvek zopakovať, viete si ich vygoogliť, je ich myslím nejakých 25 alebo 30 cca, takže asi toľko. A hero workouty, tých je viacej, neviem, či ich nie je 1000 alebo 800 alebo také nejaké bláznivé číslo, takže tam naozaj je na výber. Niektoré sú naozaj, že hero, my sa budeme snažiť vyberať také, ktoré sú pre nás otrenovateľné. A naozaj to nie je nejaká strašná samovražda, lebo ten crossfit vie byť svojím spôsobom naozaj niekedy extrémny, ale my vám to vždycky upravíme tak, aby to bolo fajn. Takže toľko ku hero a girl workoutom. Budú približne 3 až 6 krát mesačne. Takže 2-3 krát mesačne bude nejaký girl workout, 2-3 krát mesačne bude nejaký hero workout a bude to na klasickej crossfitovej lekcii. Ďalšie info. Spustili sme Kids CrossFit. Je to pondelky a štvrtky o 3. a o 4. O 4. samozrejme sa nám deje taká vec, že Kids CrossFit je simultáne s klasickou crossfitovou lekciou. Nemám záujem nejakým spôsobom limitovať ľudí, čo sa týka Open Gymu, ale v rámci svojho nejakého komfortu, bezpečia a teda, ak je pre teba možné ten tréning si nejakým spôsobom posunúť, ak teda ten deň si ty rozhodnutá, že chceš ísť na Open Gym iba, nie na lekciu, tak si to skús takto nejako naplánovať. Mňa to fakt poteší, ak nebudem musieť riešiť, že niekto nebol spokojný, niekto si nezacvičil dobre, alebo tam bol hluk detí, že vás to nejakým spôsobom vyrušovalo. Bohužiaľ, ja toto nemám ako inak manažersky spraviť. Hej. My sme Kids CrossFity spustili nie preto, aby sme na tom zarobili. Je to skôr taká trapenka, poviem vám úprimne, aspoň energeticky, niekedy aj finančne, ale proste cítime sa zaviazaní, že proste mali by sme niečo robiť aj pre tú ďalšiu generáciu, nie iba pre nás starých. S tým Open Gymom ale súvisí aj môj ďalší oznám. Teraz v piatok, za 2-3 dní, okolo 11. oktobra, dúfam, že sa to udeje a dúfam, že to nebude mať meškanie veľké, by nám mali prísť namontovať elektronickú kódovú zámku na vchodové dvere do telocvične. Hovorím, že súvisí to s tým Open Gymom a súvisí to v takej forme, že keďže bude kódová, bude na kód alebo na otlačok, ešte som si není úplne istý, tak budete mať možnosť prísť si ku nám ktokoľvek z našich členov, hlavne tí, ktorí majú záľubu v cvičení o samote počas Open Gymu, prísť sa cvičiť kedykoľvek. To znamená, že nebudem vás nejakým spôsobom limitovať. Hovorím kedykoľvek, teda, ale hovorím o nejakých štandardných časoch počas celého dňa. Nechcem to teda nazvať, že bude k dispozícii Open Gym 24/7, i keď ja s tým nebudem mať problém, že niekto si tu pôjde zacvičiť v sobotu večer o 19. Hej, takže asi tak. Samozrejme, bude to mať nejaké pravidlá, odomknúť, hamknúť, zasvietiť, zhasnúť, pustiť hudbu, vypnúť hudbu, proste ako keby ste tu boli doma. Ohľadom tohto sa vám ešte pripomeniem aj ako to bude technicky prevediteľné a tak ďalej a tak ďalej. Prípadne ako bude fungovať nákup nejakých produktov, pokiaľ si ich budete chcieť kúpiť počas Open Gymu, keď to nikto nebude. My si tým privodíme veľkú výhodu a to bude tá, že nebudeme tu musieť kempiť a čakať na 1-2 ľudí, čo si chcú prísť zacvičiť 14:30 alebo o 15:00. Proste my budeme gym otvárať v úvodzovkách tesne pred tréningom, pol hodinu alebo štvrť hodinu, teda pred tou 16:00. A teda nabehne tu recepčný alebo tréner, ktorý má tréning a samozrejme v tom momente už tu môžu cvičiť nejakí ľudia.
Keď bude samozrejme potom začínať ľudia, tak to už je na komunikácii tí ľudia, návštevníci Open Gymu versus tréner, že do ktorej miestnosti sa ide cvičiť, kde si môžu zacvičiť a tak ďalej. Vždy sme sa dohodnúť vedeli a ja verím, že to vždy fungovať aj bude. To znamená, že nechcem nikoho obmedzovať, ba naopak, chcem tie možnosti ešte zlepšiť a rozšíriť. Lebo je veľká škoda, že máme gym 24 hodín denne a že tu cvičíme len 5 hodín denne, 6 hodín denne. To znamená, že ak to budete vedieť byť nejakým spôsobom využiť, tak hovorím za seba, tak ja budem šťastný, že ten priestor slúži. Vidíte, že sme teraz zainvestovali aj do tej zadnej telocvične. Je to preto, aby sme zlepšili podmienky, čo sa týka možno teda Open Gymu alebo nejakých osobných lekcií, ale samozrejme, aby sme si pripravili podmienky do budúcna, ak by sme chceli mať aj simultánne lekcie, teda v tých časoch, ktoré sú najatraktívnejšie, nejaká 16., 17. a podobne. Toto sú všetko veci, ktoré sa týkajú vás, aktuálnych členov. Hej. To znamená, že síce mne najviac času teraz berie, asi ste si všimli, že mám nejaké skúšobné lekcie, robíme nejaké crossfitové kurzy a tak ďalej. To je také ten nábor tých nových členov. Lenže ja si stále každý deň pripomínam aj to, že chcem zlepšovať podmienky pre tých, ktorí už tu chodia dlhodobo, ktorí si tu dlhodobo platia členstvo a chcem proste im prinášať nejaké možnosti nové, nejaké aktivity, nejakú zábavu, chcem im dať možnosť zlepšiť sa, posunúť svoje skilly, aj preto tie špecializované lekcie a podobne. Takže naozaj, že toľko času, koľko chcem venovať náboru nových ľudí, tak minimálne rovnako, ak nie viac, chcem venovať aj udržaniu si vás, lebo proste bez vás by to nešlo. Takže verím, že to oceníte a vôbec niekedy nie je ľahké tie veci nové aplikovať, niekedy ľudia majú rôzne očakávania, aj moje očakávania a realita je niekedy trošku iná, niekedy proste padnem na hubu, niekedy si myslím, že som vymyslel niečo prevratné a perfektné a proste tiež niekedy sa mi dostane nejakého feedbacku, nie úplne takého typu, že sú ľudia zadosť učinení, alebo že šťastní z toho, ako som čo zmenil, upravil a teda. Ja sa riadím takým heslom proste, že stagnácia nie je prípustná. Proste stagnácia neexistuje. Buď sa zlepšujem a zlepšujeme ako služba, alebo sa zhoršujeme. A ja sa naozaj zhoršovať nechcem za žiadnych okolností. A na záver by som chcel poďakovať hlavne svojmu tímu, či sú to recepční, či sú to moji tréneri, že tolerujú všetky tieto moje výstrelky, že sú ochotní akceptovať každú zmenu, že sú ochotní proste meniť svoje plány, participovať so mnou na všetkých mojich výmysloch. A verím, že na konci dňa všetci oceníte túto moju snahu a po nejakej dobe, že si poviete, že OK, tie zmeny boli zmeny k lepšiemu. Takže asi toľko v oktobrovom Good Vibes TV, v oktobrovej Good Vibes TV, prepačte. Ja ešte nejaké novinky potom koncom roka budem chystať. A teda, hej, na rovinu možno to budú aj nejaké úpravy, čo sa týka členstiev a podobne. Zvyšovanie členstiev je až na poslednom rebríčku, ktorý by som chcel prehodnocovať. Neviem, či to bude nutné alebo nebude nutné. Pokiaľ budeme vedieť bez toho fungovať, tak ja to robiť nebudem určite dobrovoľne. A akože možno to tak nevyznie, ale zvyšovanie členského je pre mňa nepríjemnejšie ako pre vás akceptácia zvýšeného členského. Pre mňa to je fakt vec, ktorá mi je nepríjemná, pri ktorej sa necítim dobre a cítim všetku tú energiu, ktorú to vyvolá. To znamená, že ja to spravím až vtedy, neviem, že keď je neskoro, spravím to vtedy, keď si myslím, že je to naozaj nevyhnutné. Ja vám veľmi všetkým chcem poďakovať, že ste zase ma vypočuli týchto 13 minút, ak ma niekto vypočul. Ak by ste mali nejaké otázky, tak šup s nimi do komentárov alebo mi kľudne napíšte. A ja viem, že môžete mať nejaké pripomienky, alebo sa vám nemusí páčiť, že som veci vymyslel tak, ako som vymyslel, alebo že sme ich vymysleli, ako sme ich vymysleli, ale tak to proste je, tak to vyskúšajme a ak sa vám niečo z toho páči, tak si to skúste užiť. Veľmi pekne vám ďakujem. Namaste. Čaute.